David Žeháček. Práve na neho smeroval center a prišlo tam aj k zakončeniu. Ešte stále Česi zostávajú pri lopte. A teraz priame ohrozenie slovenskej brány. Kriska hodil Jakub Kolíšek a tu je opäť ďalšia možnosť českého tímu. Mohlo to byť 1-0. Poslať presnú prihrávku a tu je možnosť Slovákov na otvorenie skóre. Horná žrte zvonila teraz. V ich posledných zápasoch sa nám proti Česku príliš nedarilo. Ale to si dopovieme po tejto strele, ktorú vyslal na slovenskú hru ďalej od vlastného pokutového územia. Napokon nie, opäť je tu český tím a prišlo aj zakončenie. Opäť pozor na český tím, center pred slovenskú bránu, možnosť na... Ako to napokon Slováci zvládnú. A možnosť na gól na 1-0, 36. minúta. Tiež rovesníkom z Norska. A teraz môžu ohroziť slovenskú bránu. Česi samozrejme hrajú do úplného konca úvodnej časti a ešte si vypracovali aj možnosť v posledných sekundách prvého polčasu. Čo sa deje tu na Považí v Púchove? Slováci sa teraz dokázali ubrániť na jednej strane a na strane druhej dokázali ohroziť. Napokon si loptu posunuli, už sú v pokutovom území, pálili. Opäť ďalšia akcia českého tímu a tento raz je to už gól. Center do pokutového územia. Česko má ďalšiu možnosť. Dobrý zákrok brankára Kristiana Husku. Tý Praha. A opäť musel zakročiť brankár Kristian Huska. Opäť sa Česi usadili pred našim pokutovým územím. Ďalší nepríjemný center, ktorý musí pokryť brankár Kristian Huska. Majú k dispozícii rohový kop. Loptu centruje Karel Belžík. Dobrý center na zadnú žrť a je to 2-0.